Jaro Filip by sa tento rok dožil 77 rokov. Jaro Filip samozrejmosť talentu. Pred nami zložil hudbu do predstavení Hotel Európa, kde sme s Luchnárom spievali Valutového cudzinca. Robil vlastne všetku muziku do Trnavského divadla. Robil s Lasicom, Satinským. Apropo, hral vo filmoch, rozumel počítačom, má najlepšie synťaky. Ale čo bolo najdôležitejšie, že miloval život. A jak miloval život, tak aj fajčil. Človek mal pri ňom pocit, že si musí zapáliť s ním. Keď sme šli v aute, jednou rukou fajčil, nohou šoferoval a druhou si balil cigaretu. A jeden požiarník v divadle mu hovorí, že Filip, fajčíte? Fajčíte? A potom, keď zhorí divadlo, čo povíš? Pardon, prepáč, nevedel som. Jaro Filip samozrejme s talentom.